bolo nám dnes doručené nariadenie regionálnej verejnej správy, ktoré v podstate nám oznámilo, že sa vyskytla vtáčia chrípka u labute, ktorá sa našla v našom regióne. V podstate automaticky regionálny úrad nariadil, že všetci chovatelia musia oznámiť v miestnej časti všetky operené chovy vtáctva, to znamená, či už sú to chovy hydiny, kačíc, sliepok, alebo sú to aj domáce nejaké vtáčiky, či už sú to andulky, papagaje a podobne. Čiže poprosíme všetkých obyvateľov, ktorí chovajú takéto vtáky, aby nám jednoducho na hotlineovú linku dohľadového centra nahlásili tieto údaje. A následne, samozrejme, aj pre chovy, ktoré sa nachádzajú vo vonkajších priestoroch, sú určené požiadavky, ktoré občania majú zverejnené na webovej stránke, budú ich mať aj teda zverejnené v DTV, v Devínsko-Novovestskej televízii a tiež budú zverejnené na Facebooku. V každom prípade by mali chovatelia stiahnuť chovy z vonkajších priestorov pod zastrešené priestory, ohraničené priestory, takisto krmivo, vodu v podstate zabezpečiť tak, aby nemohli prísť do styku s trusom od voľne žijúcich vtákov. A pokiaľ by tá hydina sa chovala neštandardne, bola by apatická, odmietala by jedlo a podobne, tak okamžite to hlásiť na zverejnené linky regionálnej verejnej správy. Určite neodporúčame v súčasnosti navštevovať akékoľvek priestranstva, vodné nádrže, kde sa toto voľné vtáctvo nachádza, pretože samozrejme nákaza je možná aj trusom tohoto vtáctva, čiže vy si môžete v podstate na topánkach tento trus doniesť domov a v prípade, že deti napríklad chodia po štvornožky alebo sa vám to dostane niekam, naozaj je veľká šanca, že sa môžu nakaziť aj domáce zvieratá, napríklad vtáčou chrípkou sa bežne nakazujú prasiatka, mačky majú dokonca vtáčiu chrípku, ale samozrejme vie sa preniesť aj na človeka. Určite odporúčame sledovať všetkými možnými kanálmi, ktoré vie mestská časť využiť, či je to rozhlas, či je to Devínsko-Novovestská televízia, či je to webová stránka, apka Devínsko-Novovestskej televízie. Všetky tieto kanály využijeme na to, aby sme občanov aktuálne informovali o situácii, o opatreniach a tiež o každej aktualite, ktorá by sa tohto stavu týkala.